No tak my máme menšiu zastávku a samozrejme ako všade na ostrovoch si dáme nejaký ten rumík. What room is good? The ginger, the spice rum, it's locally. So you can try. Okay. It has garlic. No čo miňa, ktorý si dávame? Už máš? No to je garlic, či cesnak, zázvor a rum. Čiže rum, zázvor... Cesnak. A cesnak? No daj mi dole rúško. Chutí tak. Rum, zázvor a cesnak. Smrdí to... Fú. Má to takú zvláštnu chuť a ten cesnak je dosť výrazný. Ochutný výrazný cesnak. Shit. A už ste to mali? Pohode. Cesnaková polievka, kurácia polievka. Do you like it? Really? To si mali všetci, hej? Dáme si rum? Mám tu asi nejaké doláre. Po väčšine na ostrovoch platíme dolármi, aj keď už nemáme nejak extra veľa. And that's peanuts. Ty sa šečkaj? That's peanuts. That's locally made. That's locally made. For me coconut too. Rum punch, ktorý stále nespoňuje. Ja už ochutnávam miestny rum punch a je unikátny, takže je to asi taká tradícia, na každom ostrove sa ochutná nejaký ten rum, lebo veď Karibik, piráti, rum, je to tu tradičné, takže samozrejme dal som si tam ešte aj ľad a je to pecka, je výborný, je vynikajúci ten punch. Thank you, bye. Tak my už máme na Dominike vybavený taxík, takže cena zjednaná a dnes nás čaká zaujímavý trip, lebo sú tam zaujímavé veci. No ale tie vám ukážem postupne. Ideme na to. Thank you. Čau. Go. Základný krok je vyskúšať tú vodu, lebo podľa mňa bude strašne ľadová. Nie, bude 20 stupňov. Oh, je to studené? Hej. Je to studené? Hej. A kurva. Ale taký príjemný. Čo si? Že za tým zležitom to asi stojí, ale tá voda je fakt ľadová. Je to studené, no? No pomej. Kamera má jediná prinútiť sa namočiť. 3, 4. Tu už je veľa vody. Takto ešte prídeš pre toto. Ale aký to je to? Ja si ma teba točí? Áno. Čo budem? Wow! Ty kokos! Wow. To dá nejak fotky spraviť? To dá. No, ty kokos, to by bolo hojí, Stefán. Také nás budú padiť.
What is this? Smell it. Ganja. Marijuana. No. Wow, very nice. Vonia to jak nejaký citrón alebo čo? Citrónová tráva. Citrónová tráva. Yes. Lemongrass. Krásne, super. Takže môj tip bol správny, je to lemongrass, takže citrónová tráva. A krásne vonia a používa sa to tu na liečbu prechladnutia, alebo môžete si z toho spraviť čajík. Alebo to zjesť. Alebo? Nie. Alebo... Repelent? Áno. Tak? A taktiež sa to používa ako repelent, takže takto. Jesť, neviem, asi sa to nemôže. I can eat? No. No. Only for cook. You could use it for cooking, yeah. Okay. It helps, like, if you put it in fish, for the fish not to be too fresh, then you could use it. Yeah. You are so nice. Thank you very much. And you also. Thank you. Inak viete, čo je najväčší problém Karibiku? Že je tu strašný problém nájsť kávu, kde predávajú kávu, a ešte väčší problém je nájsť dobrú kávu. Takže na každej pláži a na každom mieste hľadáme kávu a nikde ju nemajú. A keď ju majú, tak je slabúčka. Idem sa spýtať Kaji, či sa shodneme. Kaji, aký je najväčší problém Karibiku? Že nemajú kávu nikde. A keď majú, tak je aká? Nič moc. A tu ju majú? Tu ju majú, ale predpokladám, že to nebude presne s mliekom. No dobre, tak idem si dať a... Hýbaj s ním. Skonštatujeme, aká bola. Áno. No tak priateľa, kavička je tu a teraz som na vás zvedavý. Čo to prvý ochutná, Michal? Horúca. Dneska obyčajná. No ja ešte sa nechystám. No ideme vyskúšať. Miňo, čo už si ochutnal? Fuj. No fuj, tak je hrozná, čo mám k tomu povedať. To je voda... Neviem s čím. Vymočený asi ten čierny piesok z tejto pláže. No nemajú tú kávu, hovoril som vám. Nervy mám. Jozef! Čo hovoríš na Dominiku? Pláže sú nič moc. Príroda je veľmi pekná. A inak zase na hovno. Nemám slovo. Neviem. Však povedz, ak to neviem. Ako... A máme tu pláž Mero, kde sa nachádza čierny sopečný piesok. Inak ostrov Dominika nie je ani moc o plážach, ale je to skôr o krásnej, peknej prírode a vodopádoch. Tých pláží je tu pomenej a my sme navštívili jednu. Dá sa povedať, že môže byť takým trošku sklamaním, čo sa týka Karibiku, lebo videli ste doposiaľ tie pláže, ako vyzerali, a toto tu je. Poviem to na rovinu, je to taký slabý odvar pláže, aké som v Karibiku videl. Nič moc, nejako ma to neoslnilo, ale zase príroda tu bola krásna, videli sme celý ostrov. Mali sme zo pár zastávok a šofér nás ťahal z jednej strany ostrova na druhú stranu ostrova. A poviem vám, som už trošku unavený z dnešného dňa, lebo toho cestovania po ostrove bolo dosť, samé zakrúti. Takže vyzerá to asi tak, že sa najviac teším na loď, som celkom unavený, ale opäť krásny deň, opäť krásna príroda. Slabšia pláž, ale myslím si, že sa to dá. Dá sa to odpustiť tomu Karibiku, keďže na každom kroku a na každom ostrove sú nádherné pláže a táto pláž je taká slabšia. No. To vám poviem. Možno niekomu by sa to páčilo. Mne osobne sa to moc nepáči a nejako extra ma to nenadchlo, ale tak videl som, vyskúšal som. A inak takéto pláže boli aj na Kanárskych ostrovoch, takže nie je to nič nové. Asi toľko. Neviem, čo viac by som vám k tomu povedal. Taká to bola Dominika. Nie Dominikánska republika, ale ostrov Dominika, ktorá je o krásnej prírode. Tak. Na záver už len toľko. Ak nemáš odber, klikaj na odber. Budem rád. A vidíme sa na ďalšom ostrove. Zajtra sme na ďalšom. A neprezradím na akom. Takže zatiaľ. Čaute.